Najdlhší žúr v mojom živote. Trvá už 20 rokov a je plný výnimočných kreatívnych ľudí, pre ktorých je televízia nielen prácou, ale aj úžasným koníčkom. No a samozrejme, bez vás, bez našich fantastických divákov by tento žúr nemal absolútne žiadny smysel. Ďakujeme vám za priazeň. Už 20 rokov s vami.